Objavte zelenú stráň. Priestor pre váš život. Priestor, kde načerpáte energiu po náročnom dni, kde budete tráviť radostné chvíle. Doprajte vašim deťom to najlepšie. Nech môžu vyrastať s dotykom prírody, cítiť vôňu lúčnych kvetov, mať priestor pre aktívny a šťastný život. Rozhodnite sa pre bývanie v prírode. Objavte krásu bežných dní, zažívajte radosť s vašimi najbližšími, tešte sa z maličkostí. Vychutnajte si každý deň pokojnú atmosféru vidieckej časti mesta. Len 3 minúty autom od centra nájdete oázu pokoja. Objavte zelenú stráň. Rezidenčný projekt pre kvalitné bývanie v prírode. Projekt, ktorý je navrhnutý pre vás a vaše deti. Viac informácií o projekte Zelená stráň nájdete na webovej stránke www.zelenastráň.sk.